Milí priatelia, prečo je táto ikona práve tu? Lebo v roku 1866 blahoslavený pápež Pius IX nám zveril originálnu ikonu Matky ústavičnej pomoci spolu s výzvou urobte ju známou na celom svete. A tak tí prví redemptoristi, ktorí prišli na Slovensko v roku 1921, hneď prosili o kópiu tejto ikony Matky ústavičnej pomoci pre Stropkov. A v roku 1924 bola v Stropkove inštalovaná k verejnej úcte práve táto ikona Matky ústavičnej pomoci. Prvá overená rímska kópia na Slovensku. Pripomíname si to horku práve 100 rokov. Už toľko rokov sa ľudia utiekajú s dôverou, s láskou k Matke ústavičnej pomoci, k tejto ikone tu v Stropkove. Je plná rôznej symboliky. Ikona k nám prehovára svojim posolstvom. Ja by som dnes chcel upriamiť vašu pozornosť len na dva elementy. Všimnite si pohľad Panny Márie. Plný súcitu, milosrdenstva, empatie. Mária, ktorá videla tie najväčšie Božie skutky. Zvestovanie anjela Gabriela, narodenie Ježiša Krista v Betleheme, jeho účinkovanie, jeho smrť na kríži, ale aj slávne vzkriesenie. Videla tú veľkú Božiu lásku, ktorú nám Boh prejavil v Ježišovi Kristovi. A tá láska naďalej prúdi z jej srdca a z jej očí, keď pozrie na človeka, ktorý je v biede, v potrebe, ktorý má ťažkosti a problémy. Ona je matkou ústavičnej pomoci. Tá láska jej nedovolí sa od niekoho odvrátiť, ale každému ponúka svoju pomocnú ruku. A druhý detail, všimnite si ruky Márie a Ježiša, ako sú spojené. Tam sa spája nebo so zemou. Boh sa vložil do Máriiných rúk. A ona toho Krista nám ponúka. A je tam miesto aj pre tvoje ruky. Vlož všetky svoje starosti, radosti, modlitby, svoju nádej, svoju ťažkú situáciu. Vlož do Máriiných rúk. Nech to predostrie Ježišovi a nech to Ježiš zmení na svoju slávu. Zahľadnime sa v dnešný deň, dnešný sviatok Matky ústavičnej pomoci, ako si viacej na tú ikonu a kontemplujme jej posolstvo, to, čo nám Boh i Panna Mária cez túto ikonu hovorí.